Takže z artefakciou máme ešte resty. Musím vylosovať dve karty. Prvá je trojička, Lemieux, grécky Sekik. Keďže Vodry má dva z týchto tímov, dal som to podľa toho, jak tí hráči sú na karte. Takže poďme na 3 krát. Raz, 2, 3. No tak toto mi ani neuverí. Jaj, no tak, no Vodry, neviem. Dúfam, že mi uveríš. Dobre, a poďme teraz ešte vylosovať tú NHL. Poďme vylosovať ešte tú Mystery, alebo tú Redemption. Sorry chlapi, ale som chorý úplne. Dobre, takže tam dám iba tých ľudí do toho breaku, ktorí zaplatili za týmy, ne všetky týmy, aby to bolo spravodlivé. Takže ideme na to. Ja tam skopírujem a iba tie boldy tam nechám. Dobre. Takže Anaheim preč. Boston Buffalo zostáva. Calgary preč. Columbus preč. Florida preč. Minnesota preč. Musím upraviť. Nashville preč. New York Islanders preč. Ottawa preč. A Phoenix preč. Phoenix preč. Dobre, takže zase na 3 krát. 1, 2, 3. No získavajú Tony Lapačka tu random. Dobre, za chvíľku uploadnem video. Díky moc, majte sa.